Operačný program Interreg Poľsko-Slovenská republika patrí k najúspešnejšie čerpaným operačným programom. Spolupráca v čerpaní európskych fondov medzi Poľskom a Slovenskom sa prioritne zaoberá ochranou životného prostredia, cestovným ruchom či ochranou kultúrneho dedičstva. V priestoroch úradu Malopoľského vojvodstva v Krakove podpísali hlavní partneri 5 nových projektov. Jedným z nich je aj obnova hospodárskej budovy v areáli Budatinského hradu. My sme stavali tento projekt na to, aby sme obnovili dedičstvo, ktoré bolo v tých dávnych dobách, a chceli by sme spraviť akciu, ktorá by bola teraz do dlhovekosti realizovateľná a samozrejme v prospech ľudí, a to je jedno či z poľskej alebo slovenskej strany. Táto investícia, ktorá pôjde do objektov Buratinského zámku, už bude v poradí štvrtou investíciou práve z grantov Európskej únie a druhou v poradí z grantov programu cezhraničnej spolupráce Interreg Poľsko-Slovensko. Projekt v hodnote viac ako 1 000 000 eur môže Žilinská župa čerpať vďaka programu cezhraničnej spolupráce, kde je partnerom poľská obec Strumieň. Dlhodobé skúsenosti v oblasti cezhraničnej spolupráce však dokážu skrátiť obdobie z fázy prípravy do fázy samotnej realizácie. V dňu dzisiejszym máme možnosť už kontraktovania. Je to naprawdę dnes už môžeme pripraviť kontrakt. Je to za rýchle tempo, za čo treba poďakovať jednotlivým partnerom, pretože v predchádzajúcich rokoch toto obdobie trvalo niekedy aj mesiace. Teraz je to oveľa kratšie. Wielomiesięczny, on trwał nawet 6 miesięcy, a tutaj mamy ten okres znacznie skrócony. Na przyszłym roku już będziemy o rok už bude realizácia projektov zreteľne viditeľná. Začať by sa malo ešte počas tohto leta a dokončenie projektov predpokladáme v budúcom roku. Kolejné zadania będą też z rokiem przyszłym zrealizované. Investície v cezhraničnom programe Interreg Poľsko-Slovensko sú prioritne sústredené na aktivity s vyššou udržateľnosťou, riešenie spoločných problémov a projekty s jasnou využiteľnosťou občanmi na oboch stranách hranice. Dôkazom je aj projekt Oravského múzea s obcou Čierny Dunajec. Na Oravskom hrade tak vznikne unikátne multimediálne prírodovedné múzeum venované rašeliniskám poľsko-slovenského pohraničia.